¿A dónde vas? Voy a casa. ¿Y tú? Yo voy a la oficina. Voy a trabajar. ¿Y ellos a dónde van? Ellos van al teatro. Ajá, ok. ¿Y tú no vas al teatro? No, yo no voy al teatro. Voy a dormir. Estoy cansado. ¿Vas a dormir a tu casa? Sí, ¿Vamos al teatro mañana? sí, vamos juntos. Vítajte v 5. lekcii nášho kurzu španielčiny pre začiatočníkov. V tejto lekcii si pozrieme čo. Budeme sa venovať slovesu ísť. Je to ďalšie nepravidelné sloveso. Ale v španielčine veľmi dôležité. Ale v španielčine je veľmi dôležité. Sa s ním tvorí aj budúci čas. Aha, a pozrieme sa, ako s ním môžeme vyjadrovať budúcnosť bez toho, aby sme vedeli budúci čas. Áno. Čiže po dnešnej lekcii vlastne budete vedieť povedať, že idete niečo robiť. A kľudne to môžete použiť aj idem to robiť od mesiac, o rok. Čo podstatne v slovenčine to je V slovenčine je to veľmi podobné. Áno, idem pracovať. Áno, áno. A často sa to môže... Dá sa to použiť. Budú vám rozumieť. Keď nebudete vedieť budúci čas a poviete, idem vo februári, idem pracovať tam a tam, alebo ja neviem, o 2 mesiace idem cestovať, pochopia. Hej? Tá správa bude jasná. Čiže môže vám to fungovať namiesto budúceho času. OK? Čo si to asi aj tebe to fungovalo na miesto? No áno, ja som to strašne dlho používala. Ja dokonca doteraz veľmi málo používam budúci čas. Všeobecne sa málo používa. Aha. Akože budúci čas, trabajaré, hej, toto Hej, sa používa málo. Málo, minimálne tu. Všade. Všade? Hej? OK, dobre. Čiže ideme na to. Mhm. Takže už vieme, že je to nepravidelné sloveso. Áno. Dani nám ukáže, ako sa časuje. Vieme, aké máme zámená. Môžeme si ich zase zopakovať. Je to... Ale zopakujme si ich pri časovaní. Áno, dobre. Tak nám daj časovanie slovesa ísť. Ja idem. Yo voy. Zase máme yo. Hej, zvykajte si na to yo. Na to tvrdé i jeď. Aha. Ty ideš. Tu vas. On alebo ona ide. Él o ella va. My ideme. Nosotros vamos. Alebo keď sme dievčatá. Nosotras vamos. Vy idete. Vosotros vais. Alebo vosotras. Alebo vosotras vais. A oni idú. Ellos van. O ellas van. A zase, nech si zvykáme na vykanie. Usted. Va. Ustedes. Van. Hej, tie sa spájajú vždy s treťou osobou jednotného alebo množného čísla. Aby sme si vedeli povedať nejaké príklady, potrebujeme aspoň 2 predložky. A pretože idem do a idem z. Ako povieme to do a to z. Čiže k predložke, čo sme mali na minulej lekcii, čo bola N, si pridáme do a z. Ako povieš do? A. A. Alebo... A. OK. Hej? A. Dá sa povedať, začínam A. A sa používa, je to predložka, ktorá sa používa veľa. Ale ak chcete povedať, že idete niekam, použite predložku A. OK? A ak chcete povedať, že idete od niekadiaľ z, poviete D. OK? Čiže keď chcem povedať idem domov, Voy a casa. ako by sme povedali idem do divadla. Voy al teatro. OK. Al. Čo znamená al? V podstate by to malo byť voy a el teatro. Ale a, predložka a člen el sa nám spája do al. Hej? Áno. To je jedna vec. Lebo Španieli sú leniví. Ako by sme povedali, že idem z divadla domov. Voy del teatro a la casa. OK. Voy del teatro a la casa. Znovu, malo by to byť voy de el teatro a la casa. De a člen L sa spája do del. Čiže a člen L sa spája do al, D a člen L sa spája do del. To platí len pre člen L. Áno, žiadny iný. Keď je to s členom la, je to a. La, alebo D. Los, las, niektorým žiadnym iným to neplatí. Čiže keď povieme idem do divadla, ešte raz,
Voy al teatro. Ale idem do kancelárie. Voy a la oficina. Hej, al teatro, ale a la oficina. Idem z kancelárie domov. Voy de la oficina a la casa. Hej, OK. Pamätáte si, ako bolo kde? Ako sa povie kde? ¿Dónde? Veľmi ľahko povieme kam a odkiaľ v španielčine. Len tam pridáme tie predložky a alebo d. Čiže kam sa povie ¿A dónde? a odkiaľ. ¿De dónde? OK? Dobre, čiže dáme si taký jednoduchý rozhovor s tým, čo sme sa práve naučili. ¿A dónde vas? Voy a casa. ¿Y tú? Yo voy a la oficina. ¿Y ellos a dónde van? Ellos van al teatro. OK? Rozumiete? Čiže toto je sloveso ir a jeho časovanie v prítomnom čase. Teraz, ako sme už spomínali na začiatku, sloveso ir sa podobne ako v slovenčine veľmi často používa na vyjadrenie budúcnosti. Áno. Je to totálny ekvivalent slovenského idem pracovať, Áno. ideme žiť, ideme bývať do Prahy. Hej? O 2 mesiace idem cestovať. Hej? Definícia toho je taká, že malo by sa to používať, keď máš niečo v pláne alebo keď sa niečo chystáš robiť. Ale pravda je taká, že sa to používa veľa. Áno. Môžete to kľudne používať namiesto budúceho času. Aj sa to tak robí. Používa sa to viac ako normálny časovaný budúci čas. Takže ideme na to. Ideme sa to naučiť. Ako sa to vytvára? Ako teda v španielčine spravíme idem jesť napríklad. Na to, aby sme sa to mohli naučiť používať, potrebujeme vedieť nejakých pár základných sloviec v neurčitku. Dobre? Čiže máme jesť, Comer, pracovať, trabajar, rozprávať, hablar, žiť vivir, a napríklad spať. dormir. OK? Máme základných pár sloviec. Čiže pravidlo je takéto. Dáme sloveso ir, čiže sloveso ísť, vyčasované v prítomnom čase, podľa toho, či ja idem, či on ide, alebo či my ideme niečo robiť. Potom ide predložka a. Ako sme vám hovorili, a sa používa veľa. Hej? Čiže aj tu sa používa. Potom dáme predložku a potom dáme sloveso v neurčitku. Čiže napríklad idem jesť, poviem Voy a comer. hej? Voy je vyčasované sloveso ir a predložka a comer v neurčitku. Ako povieme ideš pracovať. Vas a trabajar. A ako povieme ideme sa rozprávať. Vamos a hablar. Čiže vamos, vyčasované v prvej osobe množného čísle, predložka a hablar. Všimnite si, vamos a hablar. Hej, vamos a hablar. Hej. OK. Sa to veľmi spája. Áno. Dáme si rozhovor zase, rozšírime ten predchádzajúci. Zopakujeme si ten, čo sme robili pred chvíľočkou a trošku si ho rozšírime. Rozšírime. ¿A dónde vas? Voy a casa. ¿Y tú? Yo voy a la oficina. Voy a trabajar. ¿Y ellos a dónde van? Ellos van al teatro. Ajá, ok. ¿Y tú no vas al teatro? No, yo no voy al teatro. Voy a dormir. Estoy cansado. ¿Vas a dormir a tu casa? Sí, ¿Vamos al teatro mañana? sí, vamos juntos. OK. Mali sme tu nové slovíčka. Nejaké. Hej? OK. Aké bolo nové slovíčko? Pozerám. Casa poznáme. Máme tu slovíčko pre kanceláriu. Oficina. Aha. Máme tu... teatro. Teatro, čo sme už spomínali na začiatku. Ale nevysvetlili sme to. Ale je tu divadlo. Hej? Teatro. Máme juntos. Juntos a mañana. Vamos mañana. Vamos al teatro mañana. Mañana znamená zajtra. A spolu juntos. Juntos je spolu. OK? Dobre, čiže zhrňme si túto krátku lekciu. Čiže, čo sme sa naučili? Naučili sme sa nové slovesá. Niektoré len v neurčitku. Slovesa, ktoré sme sa naučili, bolo sloveso ísť. Ir. Jesť. Comer. Rozprávať. Hablar. Pracovať. Trabajar. Čo sme tam ešte mali? Spať. Dormir. Žiť. Bývať alebo žiť. Vivir. OK. Naučili sme sa časovať sloveso ir. Zopakuj nám to časovanie. Yo voy, tú vas, él va, ella va, usted va,
Nosotros vamos, vosotros vais, ellos van, ellas van. OK. A Ustedes van. OK. Keď chcem povedať, že idem niekam do... Voy a... Keď chcem povedať, casa. idem z domu do kancelárie. Voy de la casa a la oficina. OK. De. Čiže mali sme predložky D, predložku A. Hej, čiže už máme 3 predložky. Predložku N, predložku A a predložku D. Ďalšiu vec, čo sme sa naučili, ak sa nám A spojí s členom L, spája sa to do... Al. Čiže idem do divadla, poviem. Voy al teatro. Keď sa nám predložka D spojí s L, sa nám to spojí do... Del. Del. Čiže idem z divadla domov. Voy del teatro a la casa. OK. A naučili sme sa vyjadriť budúcnosť. Používa sa na vyjadrenie blízkej budúcnosti, ale kľudne aj ďalekej budúcnosti. Vyjadrenie vašich plánov. A robíme to tak, že sloveso ir, vyčasované v prítomnom čase, plus predložka A, plus neurčitok. Čiže idem jesť. Voy a comer. Idete pracovať. Vais a trabajar. Vais a trabajar. On ide pracovať. Él va a trabajar. Ona ide spať. Ella va a dormir. OK. A nové slovička okrem slovies. Mali sme divadlo. Teatro. Mali sme kancelária. Oficina. Myslím, že viac ich nebolo tých podstatných mien. Juntos. Na minulej hodine sme prebrali kde, čo bolo. ¿Dónde? A dnes sme k tomu pridali kam. ¿A dónde? A odkiaľ. ¿De dónde? OK. A ešte sme sa naučili zajtra. Mañana. A spolu. Juntos. OK? A to je všetko. To je všetko. Takže dúfame, že si sa niečo nové naučili aj v tejto lekcii a o týždeň budete mať ďalšiu lekciu tuto na našom kanáli, takže ak ešte nie ste prihlásení na odber, tak sa môžete prihlásiť dole pod videom. Nechajte nám v komentároch, ak máte nejakú otázku alebo by ste chceli niečo ujasniť. Dobre, a ja vám tam jednu domácu úlohu. Nechám vám buď tu, alebo nie v komentáru, ale v popise videa. Nechám vám link na jednu pesničku. Pozrite si tú pesničku, zapnite si automatické titulky a všimajte si refrén. A na budúcej hodine si ten refrén preložíme, pretože v celom tom refréne sa používa presne to, čo sme preberali dnes. Je to pesnička od... jak sa volá? Marc Anthony. Je to pesnička od Marca Anthonyho a volá sa Vivir mi vida. Dobre, zoberte si slovník a preložte si refrén. Dobre? A vidíme sa na budúce. Čaute. Pa, pa. Voy del trabajo a la oficina. De la oficina. De la oficina. Ešte raz. Ok.